Keď si zoberieme ten internet taký, ako je, tak možno veľa z vás pozná internet a pozná ho iba v podstate zo 4%, lebo to je presne ten obsah, kam nás pustia prehliadače, ako je napríklad Google. Zvyšných 96% dát je ukrytých na tzv. Deep web alebo dark web stránkach, ktoré nie sú prístupné pomocou klasických webových prehliadačov. Môžu to byť prístupy do rôznych databáz, knižníc, univerzít a iných inštitúcií, ale na druhú stranu v tomto priestore sa nachádzajú aj zločinci. Pôvodne deep alebo dark web vznikol za dobrým účelom, a to, aby chránil novinárov, ktorí sa snažia ukryť pred autokratickými režimami. Aby ich tento režim nevedel vypátrať, takže oni prišli do tohto prostredia, aby sa tam ukryli a mohli informovať, čo sa deje v týchto autoritárskych režimoch. Toto si samozrejme uvedomili aj zločinci a povedali si, jo, to je skvelé miesto, ideme tam podnikať aj my. Takže tento deep alebo dark web teda sa stal nechválne známym tým, že sa tam dejú ilegálne veci. A je to tak, môžete tam nakúpiť drogy, môžete tam nakúpiť zbranie, môžete tam nakúpiť osobné údaje, či už čísla platobných kariet, alebo e-mailové adresy, alebo hesla. Na druhú stranu, keď niečo kúpite na tomto dark webe, neviete, či to naozaj bude fungovať, lebo sú to zločinci, a neexistuje 14-dňová lehota na vrátenie peňazí alebo Česká obchodná inšpekcia, že niečo nefunguje. Takže vždycky sa vystavujete riziku, že keď tam niečo kúpite, tak to možno dostanete a možno nie. Na druhú stranu tam pôsobí aj polícia, ktorá sa snaží byť veľmi aktívna a už bolo pár záťahov v tomto priestore, kedy dali dole veľké šopy, ktoré obchodovali s návykovými látkami. Na druhú stranu zase, keď si niečo objednáte, a ten tovar vám príde, tak Česká televízia robila jednu reláciu, kedy si zavolali svojho bezpečnostného experta a nakupovali na tomto deep webe alebo dark webe drogy a čakali, čo sa stane. Zároveň komunikovali s Českou poštou, s políciou, aby sa nedostali do problémov a naozaj za 2 týždne im prišla knižka a keď ju roztvorili, tak neboli drogy. Ale vám, keď prídu tieto drogy napríklad, tak na vás môže čakať polícia, lebo polícia sa snaží monitorovať aj to, čo prúdi tou poštou. Každopádne, chcel som vám len povedať, že existuje nejaké miesto, internet v internete, kde ste možno ani netušili, že niečo také existuje a kde sa dejú tieto veci, kde je ten obchod ilegálny. Takže to bol ten dark web, hovorím, obchodujú sa tam s osobnými údajmi. Dokonca vy si môžete aj kúpiť službu od hackerov. Dneska to není tak, že vy musíte byť technicky znalí na to, aby ste mohli previesť nejaký útok. Vy prídete do tohto prostredia, nájdete si svojich obľúbených útočníkov alebo nejakých doporučených, lebo v tomto dark webe to funguje naozaj na doporučenie. To znamená, že každý z týchto predajcov, keď to zjednoduším, má nejakú svoju, má svoj rating, má svoju povesť. A na základe tej povesti potom on získa ďalších zákazníkov, lebo vie, že keď ten tovar predá, doručí a urobí všetko, ako má, tak ho odporúčia títo zákazníci ďalej a jeho biznis bude rásť. Takže v tomto prostredí je to veľmi o reputácii. Takže vy tam môžete prísť, môžete si kúpiť útok, alebo si kúpite, ja neviem, 10 miliónov e-mailových adries za pár dolárov a môžete s tým ďalej, ako keby konať ďalej, napadať pomocou phishing ataku, o čom si povieme a tak ďalej. Na druhú stranu, zase keď sa stane vám ten útok, že vám napríklad zašifrujú disk pomocou ransomwareu, ransomware je vírus, ktorý, keď dostanete, vám zašifruje hard disk, tak na druhú stranu tí útočníci vám dajú absolútne skvelý customer support, podporu užívateľskú. Takže vy dostanete od nich e-mail, vy si všimnete, že máte zaheslovaný hard disk a oni vám povedia presne, ako si to nakúpiť bitcoiny, ako im zaplatiť, ako to previesť a naozaj vám dajú skvelý support ako niektoré veľké e-shopy v tejto krajine. Takže bude o vás dobre postarané. Ja teda dúfam, že sa vám nič podobné nestane. Treba si predstaviť virtuálny svet niečo ako svet za zrkadlom. Čiže tento svet, ja hovorím, že sa spája z dvoch strán. Z tej reálnej a z tej virtuálnej, ktoré žijeme za svojimi displejmi. Často si ani neuvedomujeme, že ako sú tieto dva svety navzájom prepojené, ako jeden ovplyvňuje ten druhý a naopak. Takže hovorím, ľuďom sa ľahko vysvetľuje, keď im dáte nejakú ako keby
nejaké prirovnanie, takže vysvetliť, že tento fyzický svet je jedna vec, ale my potom máme častokrát aj druhú tvár práve v tom online svete. A často v tom online svete zdieľame fotografie, čo určite mnohí z vás robíte. Ja by som chcel povedať, že nechcem hovoriť o online svete, že je zlý a že sa máte všetkého bať, alebo že nemáte niektoré veci robiť. Nie. To nie je tá správa, ktorú by som vám chcel dať. Je to skôr o tom, že by ste mali v tom online svete chodiť vedomo. Uvedomovať si tie rizika a keď to riziko príjmete, tak je potom v poriadku, že ten krok urobíte. Takže budeme si hovoriť rizika, lebo v online svete vymieňate jedno riziko za druhé a vy ste jediný, kto vie povedať, ktoré to riziko pre vás je nepriateľnejšie. Napríklad riziko, keď zozdielate fotku na Instagrame z dovolenky, môže znamenať to, že ak vás niekto sleduje, tak môže zistiť, že váš byt je aktuálne prázdny. To je riziko, ktorému sa vystavujete. Na druhú stranu, ak viete, že máte doma alarm a máte ho napojený na pult centrálnej ochrany, tak toto riziko ste znížili a je úplne v poriadku, že to takto robíte. Takže to je len taká inšpirácia, kedy ten reálny a virtuálny svet sa prelínajú, že tí útočníci niekedy naberú informácie v online svete, aby vás zmapovali a potom to použijú proti vás v tom fyzickom svete. Napríklad na vykradnutie bytu. Polícia mala pár takýchto prípadov, kedy zločinecké gengy chodili a vykradali byty, ktoré boli prázdne. Na druhú stranu žijeme v dobe chytrých domácností a chytrých televízií, chytrých zámkov, takže dnes sa presúva aj ten klasický tradičný zločin práve do tohto online, to znamená, že útočníci zastavia pred vašim barákom, keď si zmapujú tú danú situáciu, vedia, že máte inteligentnú domácnosť a snažia sa vám ju hacknúť. Takže zase, nie ste doma, oni vedia, že tam máte nejaký inteligentný dom, snažia sa vám ho hacknúť a potom vlastne nepotrebujú použiť násilie na to, aby sa do toho domu dostali, lebo vypnú alarm, vypnú zámky, bum a sú u vás doma.